Takže vy mi vravíte, že s priateľom, ktorému práve kolegovia drôtujú sánku, ste spadli v lese na hubách. Presne tak. No dobrá správa je, že to nemáte zlomené. Len narazené. Nie je to zlomené? Určite. Paráda. Ale tá zlá správa, pán Kapusta, je, že ja vám neverím ani nos medzi očami. Lebo podľa mňa je príliš veľká náhoda, že jeden z vás má rozbitú sánku a druhý narazené zápestie. Vy ma máte liečiť alebo vyšetrovať, pán doktor? No ja len tak zisťujem, viete, že či nedošlo k ubliženiu na zdraví. Či netreba volať policajtov. Volajte si koho chcete. Ja zeleným chlapcom poviem to isté, čo vám. A Vládko, keď bude môcť hovoriť, povie tiež to isté. Jasné, jasné, lebo určite ste sa nepobili len tak z nudy o nejakú sexy babku. Spadli ste v lese na hubách. To si o nás myslíte, že sme starí a že sa mlátime kvôli nejakým starým ježibabám? Omyl! My sme poriadní chlapi! Au! Hej, a preto ste boli v lese na hubách, lebo to je brutálny adrenalín. Áno, pretože ja som napríklad vyučený murár, Vládko je obrábač ťažkých kovov a René bol dokonca boxer. No tak nehnevajte sa, pán Kapusta, ale... Ja vás ošetrím, kým sa tuto kolega hrá na vyšetrovateľa. Tuto si sadkajte. Obvez, prosím. Bolí vám, by som sa rád pobil, pani doktorka.